Ale záver! Také lípo. To je také obyčajné. Nevypustí ho! Teraz, Maťo! Kde si na tam je? To je také obyčajné. Ale to je Pozor! Oliver! zase. Luky! Kubo, von! Marek, na tvoje podopredu. Chod dopredu, Alex. Daj mu dopredu. Poriadnu dopredu, Alex. Sa ubeháš zase. Ešte. Podané. Otáčajte. Daj mu už! Samo, poď už, center. Hej, center už. Doj tam. No, Riško! Sní, stále! Hráčov si rozoberá. Pri ňom bol. Alex, gol! Natesno. Vystral si! Nevadí, Sančo. Opriť sa do toho! Poďme po lopte! Kubo, poďme! Oliver. Dozadu! Marek, záver! Erik! Zase Erik zastavil. Zase zastavil. Prečo zastavil, Erik? Daj Ríšovi! Poď dopredu, Alex. Ríšovi to daj! Ríšovi to daj! Ríško, poď už! Poď už! Poď už! Vystrel! Vystrel! Ešte raz! Luky! Luky, poriadne! Nemôže! Marek, naspäť! Nemôže! Poď, pridaj! Aspoň až do bránky. Teraz, Olino! Ešte raz! A von! Vyklusávajte, trocha zaber. Alex, oproti, viacej, rýchlejšie. Olino, nejezdí. Marek, neboj sa, prosím ťa. Adam, choďte! Choď! Choď! Hej, kurník zase, len ochlop. Joj. Nahraj mu to na 11, nech vystrelí. Stav! Poď! Pred bránu, Žeko! Kokos. Zachránil si gól. Vypáľaj ho! Nakrátko! Poď od neho, nech ti môže náhrať. Aj čo stojíš pri ňom? Dobrá lopta! Neboj sa, Žeko! Pánaša má 1,20 m. Už bolo stratené, že? Poďme! Ondrik, poď bližšie! Poď! Ruky, ruky! Nie, záber! Záber až do brány! Piče, čo nám gólu? Ní to trošku a prehoďte to na druhú stranu už konec. Na druhú! Poď mu na center! Poď mu! Poď! Hej! No! Hej! Konečne! Žeko, výborné! Nebuď pri ňom, však obmení! Príďte teda! Hlavičkou potom už, čo to je? Lista mu náňa. Poďme do tej lopty, nenechajte ho tam. Daj to odbroj! Ty vole! Že mu to nahrá. Poďme k nemu niekto, pomôžte mu! Ale čo, Musí ísť do prvej, prerušiť.
Ježiš. Naspäť! Naspäť! Už ho traf. Cúvaj! Skoči, Janko! Dobre, výborne. Rozťahnite to. Chrbát. Pomôž si, naraz si to. A ešte raz. Daj mu! Tiež nahrávku ešte daj. Ježiš. Je tam! Ježiš, Mária! No! Ne! To čo je? Čo robíte? Myslíte už vážne? Poďme chalani, hrajeme. Vystišo, Mária, gotový zápas.